Ale,
Vai, Jamal! Ci sarebbe di voi in questa domanda.
Zamek, zajedźmy na ofensywny!
Mario! Sarai con un dopo qui! Siamo con un dopo qui!
Myšlenky tam sú, len to stresíme. No
Thank you.
Ehi, prendi la cara, la mia!
To sú tri moje rozdelenia, ja mám bol to. Ale mňa by najmalo čo brať.
rádio revelava, ele sentava o rádio. Vamos lá, vamos lá.
Thank you.
Tu je taková, co? On řekl si to mít, co mají, co mají, a střední hlavě, ale má kopci. On má kopci, ale to... A to s čím máš na tebe? To... Čiko. U svojej mámy som bol na káve, vyhrať. Čiže bol som si hlavu. Poďme ďalej, zase prečíme, Alec! Otoč! No, to je ono, Pepe, a už je za dva! Áno, a to dáme, skoď! Bylo tam, nebo... To toho dáme! Ešte keď si chodil do školy. Čak ešte aj budeš 2 roky. Ale či tam ideš do ovej, alebo ideš? Tam, potom ukáže stan.
Yeah.
tak zeberem učenice tvoje staré babi. Jeden presing, hej! Prečo robia presing traja? Dobre, páni! Páni, dali ste im kúpať, dobre! Mario, to je to, ale myslím, že to je to,
to máš veľa? No ja som myslel, že tam zapadne. A on to aj tak podcenil ten background. No tam išiel. Hrával a chvíľu, ale ne, on bol najprv v bráne, potom chvíľu hrával a potom čo je? On dal sa bráne, že som 5 rokov. Nemáš konkurátor? Dobre, dobre, dobre.
Dá na to, ty! To je dvojko. Rád to nečoval, no tak teď. Alebo z prvej vy. Máme loptu, hej, berte loptu! Gracias.
Paťo! Thank you.
Vidi? Vidi sa mnom? Vidi si pre nje.